Muzika ma bavila najviac na svete. Chcel som od ľudí, že parádne šaty. Aká bola rola muzikanta v každodennom živote ľudí a čím všetkým si musel prejsť počas svojej kariéry? To sú hlavné otázky, ktorým sa venuje folklórne predstavenie Desatoro muzikanta. Jednotlivé situácie, ktoré inscenácia rozoberá v 10 obrazoch, sú podľa slov tvorcov typické nielen pre minulosť, no je možné premietnúť ich aj do súčasnosti. A hovorí o tom, ako ten muzikant bol univerzálny vo vzťahu k ľuďom, ktorým hrával, ako hrával rovnako Slovákom, ako hrával rovnako Maďarom, ako zabával majoritu, zabával Rómov, čiže jeho také všeobjímajúce posolstvo. Na javisku sa počas premiéry predstavilo dohromady 52 členov súboru. Zastúpené boli pritom všetky jeho zložky. Samotná inscenácia sa podľa slov vedúceho súboru začala pripravovať ešte na jeseň v roku 2024, pričom námet vznikol priamo k 70. výročiu. Inšpiráciou pre tvorcov boli kapely z obcí ako Dvory nad Žitavou, Veľké Zálužie, Žirany či Vráble. Potom bola zhruba pol roka, 3-4 roka práca so zbieraním materiálu, s výskumom s pomocou dramaturgičky Betky Lukáčovej a potom naskočili ostatní členovia týmu. Podľa slov samotných účinkujúcich si predstavenie vyžadovalo nielen dlhodobú, ale aj intenzívnu prípravu. Boli to strašne náročné sústredenia celé víkendy, kedy sme začínali piatky o 9 ráno a tancovali sme do 10 večera a takto to fungovalo celé 3 dni od piatku až do nedele. Bolo to náročné, fyzicky aj psychicky, hlavne pre krojárov, ktorí s nami mali nejaké tie starosti, všetko tak nás ustrojiť a dať do poriadku. Za 70 rokov svojho pôsobenia odchoval súbor podľa slov súčasného vedúceho stovky členov. Hoci sa jeho oficiálny vznik datuje do roku 1956, jeho základy sa začali formovať približne 2 roky predtým. Bolo to také obdobie, kedy vznikal sľúk a to také národno-buditeľské cítenie bolo veľmi silné všade. Od základu našej univerzity je súčasťou nášho asi žitia každodenného. To vnímam ako reprezentatívny súbor, ktorý odzrkadľuje nielen tradície a kultúru, ale reprezentuje mesto aj navonok. Folklórny súbor Zobor plánuje Desatoro muzikanta aj reprízovať. Jedna z najbližších repríz sa uskutoční v septembri. Odohraná bude na Gajdošskom festivale vo Veľkom Záluží. Soňa Charvátová, televízia Nitrička.